Prima, teda aj pri Martine a ideme na Tupu a Ostru. Dúfam, že sa vám to video bude páčiť a dávajte odbery, lajkujte a nevejte. Ako vidíte, sme v Ústí Jurašovej doliny, 650 metrov nad morom. Vyšli sme na Ostru, je tu krásny výhľad a dobre to bolo, ale som trochu bol smiech, takže sa šmýkalo. A tu sme išli cez tie skaly, takže tam to bol tiež problém. Náš posledný vrchol v výške 1373 a je tu krásne, ako vidíte, azuro, obláčky malé. No to je koniec nášho videa, sme v Ústí Vápenej doliny, 527 metrov nad morom. Dúfam, že sa vám video páčilo a tešte sa na ďalšie.